Čaute, čaute, vítajte pri 15. časti podcastu FitNation, v ktorom sa každý týždeň venujeme jednej téme zo sveta zdravého životného štýlu. Ja sa volám Eva a v našom podcaste zastupujem tú neodbornú verejnosť, pričom spolu so mnou je vždy štúdio Roman Frečka, šéf-tréner z fitness centra FitNation, ktorý zastrešuje odbornosť tohto podcastu. Dnes sme privítali našu skvelú trénerku Moniku Weigertovú, ktorá je momentálne najrychlejšou Slovenkou. Ako tento titul získala, ako sa udrží v kondícii, ako sa kvalifikuje na majstrovstvá Európy, koľko zdvihne Monika na mŕtvom ťahu, o tomto, ale aj mnohom inom sa budeme dnes rozprávať. Moniku nájdete tak ako aj nás na Instagrame, link na jej profil nájdete v popise tejto epizódy. Okrem toho nás určite sledujte aj na Facebooku a takisto si doma môžete pustiť aj náš playlist na Spotify. Budeme veľmi, veľmi radi, ak náš podcast odporúčite svojim kamarátom a ak nás aj ohodnotíte vo svojej podcastovej aplikácii. Toľko na úvod a môžeme začať. Dobre, ahoj Monika, ahoj Romčo. Ahoj. Ahoj. Tak dnes tu máme u nás našu trénerku Moniku Weigertovú, o ktorej nám viac povie Romčo. No, Monička je moja spolužiačka, aj vlastne kolegyňa, aj najrychlejšia Slovenka, aj absolventka FTVŠky, aj, počkaj, ešte čo, motocross závodnička a vlastne zápasnička v karate, bývala, myslím, dobre hovorím? Áno, dobre hovoríš. A koľkonásobná majsterka Slovenska? Štvor. A dobre, čiže asi toľko to tak cca na úvod, hej, že aby sme vedeli, že s kým máme tú čest. A tiež osobná trenérka u nás vo FitNation a ešte čo? Zabudol niečo? Myslím, že si spomenul všetko. Ale Monika je taká skromná, takže Neviem, kuchárka, neviem, počkaj. To nie, tanečnička nie som tiež. Určite nie je, teda to viem potrebujem. A, takže tak, asi stručne. Dobre, ale ty sa hlavne píšiš titulom Najrýchlejšia Slovenka. Teda tak. My sme ťa asi tu vymyslili. Ale je to pravda. Dá sa to tak povedať, áno. Tak podarilo sa mi. Čiže ty robíš vlastne v atletike beh. Mm-hmm. A ktorú konkrétne disciplínu? Tak v hale to máme beh na 60 metrov, vonku je to stovka, dvojstovka. Ale taká moja dominantná disciplína je hlavne tá 60-ka. To je také, som halová bežkyňa skôr. Okay. A to sa nejako líši, že či... Tak akože... Či je to dĺžkou? Hej, dĺžkou určite. A ide tam potom o tú silovú zložku, výbušnú a takto, že už na tú stovku predsa musíme mať trošku viacej nabehané a takto a tým, že ja som fakt, že skôr ten silový typ, tak mi tá 60-ka sedí viacej ako tie dlhšie. A ako dlho už robíš takto atletiku? Od 15, čiže 13 rokov. Pekne. Ale keď nepočítam, že 3 roky som mala pauzu kvôli bohužiaľ zraneniu, takže ale tak 13 rokov. A to hneď si začala s behom, alebo ako to má nejakú postupnosť? Ono, v podstate ja som sa dostala, teda išla som na strednú školu športovú, kde sa robili nejaké talentové skúšky a takto a tam v podstate tréner si ma vybral viac bojársky, lebo mala som dobré aj tie silové disciplíny, ktoré tam boli a takto, čiže... Či som ešte zabudol, či aj viac bojárka. Čiže najprv som začala teda s tým viac bojom a tomu som sa venovala vlastne celú tú strednú a až potom som sa vlastne špecializovala na krátke šprinty. Mm-hmm. Ešte predtým to boli prekážky, ale to postupne tak išlo, že najprv to bol viac boj, potom to boli iba prekážky a nakoniec to boli iba hladké šprinty. Čiže nejaké medaily tam, nejaké tam. A tak. A to, teda ak sa môžem opýtať, že to si sa ty rozhodla, či trenér povedal? Že ideš robiť, že iba šprint? Skôr to bolo také, že aj keď som robila ten viac boj, tak dominantnejšie som tam mala tie šprinterské disciplíne, čiže ono najprv je aj tak vždycky fajn začať tou všeobecnou prípravou, až potom sa špecializovať. Čiže v tom, čo som mala najvyššiu šancu sa niekam dostať. A čo je vlastne všetko viac boj? Tam máš... Počkej, to je ženský iný ako... Hej, ženy majú 7 boj a muži majú 10 boj. A ženy majú vrch? Nie, guľovoskok. Máš tam 100 metrov cez prekážky, máš tam skok do výšky, skok do diaľky, hodoštepom, vrgolov, beh na 200 metrov, beh na 800 metrov. To je pecka toto. Taký dvojdňový pretek. Mm-hmm. Ako je to? Klasička. Je to aspoň. Ako trénuješ? Útorok. Vieš, ako to trénuješ trénovať vôbec? No tak, čo sa týka tej
prípravy je to dosť náročné, hlavne časovo, že prejsť všetky tie disciplíny a keď si pozrieme tie európske svetové výkony, tak každá tá nejaká viacbojárka svetová by vedela uspieť aj v nejakej individuálnej disciplíne, čiže je to hrozne vysoko tam celé postavené, čo sa týka tých výkonov, čiže tá komplexnosť tam musí byť. Máš na svoje medaile nejakú vitrínu? Mám ich zavesené na stene. Alebo dostávaš aj trofej, alebo iba medailu, alebo ako to funguje? Medaile dostávame a diplom. Čiže a diplom a na to mám zavesenú vždycky medailu. Tak. A čo ťa čaká teraz najbližšie? Najbližšie, čiže už sa za chvíľku blíži letná sezóna, bolo to trošku posunuté kvôli korone samozrejme, ale snažili sa nám Vins ústretiť a dať nám tie pretiky, akože zrušili sa nejaké tie medzinárodné, teda všetky v podstate medzinárodné, ale máme aj napríklad ligy, Slovenskú ligu, za Čechy budem hosťovať v extralíge, takže aj tam máme nejaké kola a tak. A nejaká taká najväčšia, čo ťa chystá, čo na teba čaká nejaká meta alebo niečo? No v túto letnú sezónu v podstate budem sa hlavne sústrediť na tie majstrovstvá Slovenska, ktoré sú v auguste, koncom augusta. A samozrejme, že aj tie ligy, to sú veľmi dobré preteky, čiže na to sa takisto budem sústrediť. Ale už čo sa týka tých takých väčších podujatí, tak tie najbližšie sú až v marci. A to je vlastne čo? To sú majstrovstvá Európy. To sú majstrovstvá. A plnenie vlastne tých limitov bude až od januára, január, február. Čiže až v januári si budeš vedieť kvalifikovať. A ono to ako vlastne funguje, že ono sa v tej lige zbierajú nejaké body alebo takto niečo? Alebo, a že, To sú preteky družstiev, čiže my pre to družstvo dávame body. Za prvé miesto máš nejaký počet bodov a to sa potom sumarum a tak. A to je akože, ja to mám trošku skreslené, lebo som vlastne futbalista bývalý, ale je to normálne, že taká že tabulka tímov a že za víťazstvo sú napríklad že 3 body, ale tak či nie, či to si zle predstavujem? A že sa zbiera, že je normálne, že ako keby tabulka a po každom týždni je nejaké že bodovanie a tak? No to máš akože napríklad v tej extralige sú iba 3 kola, čiže a s finálovým. Mm-hmm. Čiže ono za tie 2 kola musíš nazbierať čo najviac bodov a podľa toho... A body sú, že je za umiestnenie? Za umiestnenie, áno. Že za prvé miesto je koľko? 11 bodov. Potom je 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mm-hmm. A to zase celý tým? No, a potom v rámci týmu ide môžu ísť všetci, alebo ako toto? Áno. Tak, hej? Áno, áno, že je nejaké početné teda družstvo toho týmu a my zbierame pre to družstvo vlastne body. A podľa toho, že ako sa umiestníme... Ty tak... zbieraš pre koho? Ja budem za Duklu Praha teraz. Prvý rok. A to môžeš za Čechov pretekať? To iba hosťujeme. To je iba na tieto 3 preteky. Čiže to není v podstate viacej. Ešte takúto ligu máme aj Slovensku našu. A to je takisto, to v podstate funguje. Že takisto zbierame body. A potom, a tieto body sa ti rátajú vlastne do kvalifikácie na Európu? To nie. U nás, čo sa týka tej účasti na Európe, tak to musia byť jedine tie limity, ktoré musíme splniť. A tie sú vypísané buď Európskou federáciou, alebo keď sú to majstrovstvá sveta, tak svetovou. A to ti stačí splniť iba raz? Áno, na hoci ktorých pretekov v podstate, keď sú regulárne podmienky, je tam všetko, ako má byť, akože to splňa tie pretekové normy, tak tam môžeme splniť tie limity. Čiže v podstate... Čiže vietor a takéto? Áno, áno, jasné. Mne to je jedno, že v podstate, kde to zabehnem, ale musia byť tie podmienky... Ako keby oficiálne. Áno, áno. A aký je teraz limit? No, na 60-ku je 7,40 a ja mám 7,43, čiže tie 3 stotinky musím ešte stiahnuť. To niekto zle stráči a... No, to trošku, musím sa hodiť do cieľa a to mi stačí. To 300 činy. To nevieš, čo je. Len zároveň je to strašne veľa, tie 300 činy, že predsa aj ten osobak si zabehnú, že to sa nedieje na každých pretekoch, čiže už tie 300 činky ešte z toho môjho maxima stiahnuť, tak to je také, že povie sa to, že to je málo, ale nie vždycky mi to vyjde na ten najlepší výkon. A ako to funguje, keby sa chcela kvalifikovať na olympiádu? Na olympiádu sú takisto vypísané nejaké takéto limity. Ale ten limit je ostrý, ktorý fakt, že málo kto vôbec zabehne, akože čo sa týka Slovenska, že samozrejme sú, ale ja nie som na takej úrovni, čo si možno... No zatiaľ. Zatiaľ. Bodaj by som bola na takej, že by som vedela ten ostrý limit zabehnúť. Ale potom spravili po novom, že sa zbierajú body.
a potom podľa toho rankingu vlastne sa... Body niečo ako na tých ligách a takto? Áno, ale to musia byť... Z väčších súťaží. Hej, napríklad u nás na Slovensku máme najviac bodov z majstrovstiev Slovenska, čiže keď vyhrá majstrovstvá, tak sa mi to počíta do tohto, ale potom sú rôzne meetingy, ako sú diamantové ligy potom a takto, ale tam už zase je potrebné mať toho manažera, že ktorý vás vlastne... dostane na tie preteky a takto. A zase už tam musí byť tá výkonnosť, aby vás tam zobrať. Čiže je to celkom ťažké sa dostať. A ten limit je lepší, ako je slovenský rekord. Na olympijské hry, hej? Áno. A ten rekord je fakt, že... Čiže ak by ste tam dostala, tak si vlastne automaticky aj rekordmanka Slovenska. Áno, presne. No, dobre. Taký detail. Tak držíme palce. Takže trošku potrebujem na miesto stovky, tak 80 metrov. Ale nie. A koľko to je? 11.15 je to na stovku a môj osobák je 11.79. No aj tak to znie, tak akože, že trošku sa tam hodíš a máš, nie? No, toto sa moc nehodíš. A zároveň to nikto nikdy nezabehol, nie? Žiadny Slovak. Tak to ti je halos. No. A vieš sa tým uživiť? Keby som bola na takej úrovni, že už by som bola presne tá účastníčka možno olympiády, alebo že by som bola niekde v Dukle, tak dá sa, ale nemám na to takú výkonnosť, že by som sa s tým mohla žiť. Zatiaľ. Veľmi rada by som bola, samozrejme, a robím preto všetko, aby som bola, ale už je to také, že už idem trošku aj tým iným smerom, tou trenerskou praxou, čiže nechcela by som to už asi teraz tak, že teraz ísť do toho úplne. No my keď ťa sledujeme na tých tréningoch, to je nadúpana. Ak ste nevideli Monikine video, tak určite chodte na náš Instagram, lebo to je klopok dole. Hej, a jej klienti sú najrýchlejší z našich ľudí. ale taký borci, jak Bolt a takýto, tak ty sa tým živia už absolútne, nie? No to je jasné. A také, že... Ale aj tak asi v tom... Alebo je to divácky, že sledované? Či ako to je vlastne? Ja neviem, akože na olympiáde to isto asi všetci pozerajú, ale nepozerá sa tak, že iba v finále stovky? Alebo... No tak akože je to určite nejak trošku menej sledované, ak nejaké kolektívne športy niektoré, ale zase už čo sa týka týchto veľkých podujatí, tak to áno, že tam tých divákov je veľa a všetko to zase veľa ľudí to sleduje toto. Ale skôr tie také menšie podujatia, ako sú napríklad majstrovstvá Slovenska, čo počítam, že sú menšie, keďže mediálne je to také, akože atletický zväz to dáva online, že to je fajn, dá sa, ale není to nejako. Tam sa do toho marketingu asi až tak neinvestuje, no. No. A na tých českých teraz pretekoch, čo sa ide behať, tak tam je asi koľko ľudí? Akože pretekárov, alebo... divákov. No tak teraz tam asi nebude veľa. Je vlastne fakt. Tam je tiež na 1000, či v Česku? Vôbec neviem. Ale tak akože zase my sa pretekáme medzi sebou. Ja sa ani nesústredím na to, že či tam je nejak veľa divákov, alebo nie. Ja si viem nájsť tú motiváciu, aj keby som bežala obrazne povedané sama. Takže to mi až tak nevadí. Ale... A... Vieš si len tak zabehať? Akože rekreačne? Tak akože, alebo musíš ísť tým rýchlo? Akože len tak zabehať, no tak tá vytrvalostná stránka u mňa nie je nejaká moc dominantná, ani to ani moja obľúbená disciplína. Čiže keď len tak zabehať, že iba kvôli tomu, aby som rýchlejšie zregenerovala, to áno. Ale vyslovene len, že pre nejaký dobrý pocit. Ja určite aj neviem predstaviť, len to poklusávať, vieš, že keď tak ty prefrčíš, že... Ale takto máme aj také tréningy. V prípravnom období máme aj také, že iba poklúskávame. A ako teda vyzerá príprava? Prepáč. Príprava, tak tam sa ide skôr do tej podstate, že nabehávame tie objemy a nižšou intenzitou a hlavne pripravujeme ten pohybový aparát potom na to narastajúce zaťaženie neskôr, že v podstate, aby sme už aj by to prispelo k regenerácii napríklad medzi tými dvoma úsekmi, že dobre, že je to v podstate iba stovka, ale zase, aby sme zvládli aj rozbeh aj finále, aj takto, čiže aby sme boli pripravení. V tej jednej súťaži je koľko? Že za ten jeden deň to koľkokrát bežíš?
tak záleží, či idem iba jednu disciplínu alebo viacej. Akože na tých ligách napríklad, tak tam chodíme viacej. Tým, že aby sme dali viacej bodov, tak to ideme, že... 60-100. No, no 60 nie, lebo 60 je iba v hale. A ligy sú iba vonku. Čiže tam idem napríklad 100-200 a ešte 4x100 štafetu alebo tak, ale na stovke je... Niekedy sú rozbehy a finále, ale niekedy nie sú. Že niekedy je iba jeden beh. Na dvojstovke býva väčšinou iba ten jeden. Potom na mestu sa Slovenska už je aj finále. Dobre, čiže keď sa vrátime naspäť, takže začína sa tým, že objemy takou ľahšou intenzitou? Či áno, tak? Áno, jasné. A v posilke? V posilke hlavne tú vytrvalosť v sile. Budujeme cez nejaké také že... programy. A, tak. A potom? Koľko ti inak trvá celá tá príprava? Asi. Aký je tam rozostup medzi tými súťažami jednotlivými? Tak väčšinou je to tak, že v septembri nám končí letná a v januári začína zimná. Čiže... Tam je to prechodné obdobie no, také nejaké... No, 4 mesiace tam máme... No, prechodné obdobie... No, tak, tak daj tak v skratke, že 4 mesiace, že čo sa robí za tie 4 mesiace, aby si bola rýchlejšia ako minulý rok? Tak, tak ako som hovorila, začíname týmto, týmito... prípravnými vecami. A ne, nebude tom, úplne, že konkrétne, aby ostatné bežky ťa nedobiehli. Abo môžeš schválne zle hovoriť. A potom... Viete čo, najprv, že veľa, veľa hypertrofie. Nie, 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 nie. No tak potom po tej funkčnej sile a po tých objemoch, čo sa týka toho bežeckého obsahu, nižšieho intenzitu, už ideme potom do väčšej kvality. Čo sa týka posilky, tak tam robíme maximálnu silu. A to robievame aj no, mesiac dobre, a pol. Tak daj tak... Lebo ja musím povedať takú vec, že väčšinou, keď Monča začne cvičiť vo fitku, tak chalani, ktorí tam majú trička, si dajú radšej mikiny, alebo to je ešte ten lepší prípad, alebo idú rovno domov. Všetko, že si povedia, že ty, musím ísť ešte niekde na tajnáša vonku za budovu klikovať a potom, že môžem sa vrátiť do fitka. No, tak, si proste veľká motivácia, tak chcem povedať. Ďakujem, ale zase toto... No. No, tak dobre, tak daj len tie maximálky, cca, tak približne, kde sa pohybujeme. Že koľko, 30 kg na mŕtvy ťa potiahneš, nie? Či 40? Á, tak keď sa rozcvičím za hodinu a pol, no, inak, tak možno aj 50 dám. No inak, Mončin tréning vlastne, inak to potom vlastne môžeš ty povedať, ale je to hrozná sranda sa na tom pozerať, lebo asi tak, že hoďku trvá rozcvička. Hodinu a pol. Až hodinu a pol. A pol hodina tréning, nie? No, tak nejako to vyzerá. Ale nie, no tak záleží pred ktorým tréningom, že pred silou zase to nie je až taká dlhá tá rozcvička, že to stačí 45 minút. Ale pred tým bežeckým už hlavne, keď sa robia tie fakt, že vysoké intenzity, už tie kvalitné úseky, že už je percentuálne 90 a vyššie percent maxima, tak tam už fakt, že to rozcvičenie je trošku zdlhavejšie. No. A trénujete aj ten štart? Lebo tak to musíš mať nejaké strašne super rýchle reflexy, nie? No. Rýchlo vyštartovať, to sa trénuje tiež? Hej, trénujeme to veľa, lebo fakt, že hlavne na tej 60-ke, tak tam už keď pokazím štart, tak už to nedobehnem. Mm-hmm. To je smola, celý beh je v podstate pokazený. A... Tak dajte čísla, že koľko teda dvíhaš na tie deadlifty a na prednesenie. No, podľa mňa je to hrozne zaujímavé, akože fakt. Tak na ten mŕtvy ťah, tých 150 dám jednorázovo. 150 kg, jasné, to je štandard. A potom premiesnenie. Prenom, čo ty až koľko? A ty koľko si ty si na kom strane? Ja len dobrý zaujímavý. Aby si to vedeli ľudia predstaviť pre porovnanie. Akože... Ale to dáš. Ale stopa neby som asi potiahol možno, keby že... Určite. Teraz začnem intenzívne cvičiť. Aj séria. A... Premiesnenie, to je inak len tak medzi rečou také, že si zdvihne činku na ramena. Niekto. To dávame teda koľko asi TC? No, tých 75-80 by som dala. 75-80, štandard. Že vlastne si mŕtvy ťah zvihneš tak rýchlo, že tiež vyletí na ramena. Takže sa znovu opísal premiesnenie. Úplne, super. A, no dobre, čiže máme, že veľké objemy, potom maximálna sila, potom... Veľké objemy, maximálna sila. Potom už ideme do toho intenzívneho programu. V podstate tam už robíme, čo sa týka sily, tam už robíme hlavne kontrast. Maximálna plus výbušná. A čo sa týka toho bežeckého obsahu, tak tam už ideme do tých rýchlostných vecí, že no záleží podľa toho, že či sa prichystávame na tú halu alebo na leto, že na tú halu sú to tie úseky skôr kratšie, aj keď robíme tú rýchlostnú vytrvalosť, tak to robíme cez tie kratšie úseky, ale už potom, keď ideme na 100-200, tak tam už zase musíme trošičku dlhšie, že nejaké, no ale dlhšie sa bavíme o 150-kách, 200-kách a takto, že
nie sú to zase, len už čo sa týka rýchlostnej vytrvalosti. Uh-huh. No dobre. A takto trénuješ aj svojich ľudí? No, to zase, tak svojich ľudí, klientov nie, to je jasné, že to nemá v podstate prečo takto. A predsa je to vysoko intenzívny program, ktorý si vyžaduje veľa regenerácie, veľa týchto vecí, ale tak v podstate akože ten koncept, že systematickú prípravu a periodizáciu robí, tak to áno. A to bolo na dnes všetko. Ďakujeme, že nás počúvate a nezabudnite, že každý pondelok vychádza nová časť nášho podcastu o zdravom životnom štýle. Určite nás sledujte aj na Instagrame, Facebooku či Pintereste, kde nás nájdete ako fitnation.sk.